Čaute, zdravím vás. Tak ako vidíte, sme na novom nabíjacom hube na kamere, to dúfam, že bude pekne vidieť. Úplne nový, v podstate by som povedal revolučný v tom, 300-400 kW supercharger, naozaj sú veľké, sú obrovské. A tu máme aj vodu do ostrekovačov, naozaj je to tu pekné. Neprší tu na vás, takže paráda. No a ako vidíte, nosič využitý, dovolenka, smer elektromobilom, pri bicykle, na nosiči. Takže prvá zastávka, trošku dobiť, môžeme trošku pozrieť, jak toto vyzerá, poprosím kameru. Takže 133 kW, áno, 79%, sme tu 4 minúty 38 sekúnd. Takže takto prvá zastávka, potom ešte nejaká druhá, už v Rakúsku a potom do destinácie Kitzbühel. A čo viac si želať, bicykle, dovolenka, paráda. Zatiaľ, majte sa, čaute. Môžeš. Tak, ahojte, pokračujeme ďalej ceste elektromobilom, ako vidíte, druhá zastávka, bicykle sú zatiaľ všetky na nosiči, super. Sme tu 8 minút, nabili sme 25 kW a ešte tu nabijeme do nejakých tých 80%, takže za nejakých, predpokladám, 10 minút pôjdeme na cestu. Zatiaľ sme si dali len vecko, pôjdeme sa najesť a cesta ubieha zatiaľ super. Ako vidíte, nabíjačky sú prázdne, tam je nejaký ešte Tesla Charger a nejaký pár tesiel tam je. Takže tak, zatiaľ z dovolenka s elektromobilom, super. Ahojte, čaute.